Ak podnikáš a riešiš online reklamu, či už sám s agentúrou alebo freelancerom, tak toto video by si mal určite vidieť, pretože dnes sa v online reklame točia obrovské peniaze, ale veľa firiem reálne netuší, kto má ich kampane na starosti, čo presne by ten človek mal robiť a podľa čoho vlastne posudzovať, či robí svoju prácu dobre alebo zle. Veľmi často sa stretávam s firmami, ktoré povedia, že reklamy im síce bežia, vidia tam kliky, vidia nejaké grafy, tabulky a reporty, ale keď sa ich spýtam na tú najdôležitejšiu otázku, čím reklama reálne zarába peniaze, tak nevedia odpovedať. A práve toto je obrovský problém, pretože PPC reklama má byť nástroj na rast biznisu, nie položka, kde sa každý mesiac minie rozpočet a nikto presne nevie, čo z toho firma má. Preto si dnes povieme, kto je PPC špecialista, čo robí v praxi a hlavne aký je rozdiel medzi dobrým a zlým PPC špecialistom, preto ten rozdiel môže znamenať buď rast tvojej firmy alebo dlhodobé pálenie peňazí bez reálneho výsledku. Moje meno je Peter Kudlej a som majiteľ agentúry Venalicium, kde pomáhame klientom rast v online prostredí. To, čo budem hovoriť v tomto videu, nie sú žiadne poučky z učebnice ani teoretické frázy marketingových kurzov. Sú to reálne skúsenosti z praxe, z práce s klientami, ktorí už mali za sebou zlé skúsenosti z PPC, ale aj s takými, ktorí PPC kampane dnes tvoria výraznú časť tržieb. Ak podnikáš, pracuješ v marketingu alebo zvažuješ spoluprácu s agentúrou či freelancerov, o tomto videu budeš presne vedieť, čo máš od PPC špecialistu očakávať, aké otázky mu klásť a podľa čoho hodnotiť, či robí dobrú alebo zlú prácu. PPC špecialista je odborník na platenú online reklamu, ale určite nie v tom zmysle, že len nastaví jednu reklamu v Google Ads alebo Meta Ads a zapne ju a čaká, čo sa stane. Jeho hlavnou úlohou nie je nahnať čo najviac klikov, zobrazení, vytvoriť pekne vyzerajúci report, ktorý sa dobre pozerá na porade. Jeho hlavnou úlohou je priniesť reálny biznisový výsledok, či už sú to objednávky, lídy, dopyty, tržby, hlavne návratnosť investície reklamy. A presne tu robí veľa firiem zásadnú chybu. Myslia si, že PPC špecialista je len technik, ktorý ovláda reklamné systémy. Lenže dobrý PPC špecialista je v prvom rade analytik, stratég a človek, ktorý rozumie biznisu, nie len reklamnému rozhraniu. Poďme si teraz povedať, čo by mal PPC špecialista robiť v praxi, tak ako to robíme aj u nás vo firme a prečo bez týchto krokov PPC jednoducho nemôže dlhodobo fungovať. Ešte pred spustením akejkoľvek reklamy musí PPC špecialista pochopiť tvoj biznis. Musí vedieť, na čom zarábaš peniaze, aké máš marže, aký je tvoj obchodný model a kto je tvoj ideálny zákazník a čo pre teba znamená kvalitný dopyt. Ak PPC špecialista nevie, či je lepší jeden veľký zákazník alebo 10 menších, či je pre teba dôležitejší objem alebo ziskovosť, tak nemôže robiť správne rozhodnutia. Bez týchto informácií je PPC len slepé klikanie kampaní bez stratégie. PPC špecialista nenastavuje len reklamy. Nastavuje celý systém, nastavuje rozpočty, ciele, štruktúru účtu, rozdelenie kampaní, kľúčové slová, stratégie ponúk a celkovú logiku toho, ako má reklama fungovať. Dobrý PPC špecialista rozmýšľa nad účtom ako nad jedným funkčným celkom, kde každá kampaň má svoj zmysel, svoj cieľ, svoju úlohu v rámci celého marketingového mixu, nie ako nad zoznamom úloh, ktoré treba len odkliknúť. Veľa firiem si myslí, že keď sa kampane spustia, práca je hotová. Realita je presne opačná. Vtedy sa práca ešte len začína. Optimalizácia znamená pravidelné testovanie, vyhodnocovanie dát, hľadanie slabých miest a ich zlepšovanie. A paradoxne, niekedy najlepšia optimalizácia naozaj do kampane nezasiahať, ak funguje a plní svoje ciele. A toto je vec, ktorú zlý PPC špecialista často nechápe. Rozdiel medzi dobrým a zlým PPC špecialistom. Teraz prichádzame k časti, ktorá je podľa mňa úplne kľúčová, pretože veľa firiem dnes PPC špecialistu má, ale má zlého PPC špecialistu a ani o tom nevie. Zlý PPC špecialista sa zameriava hlavne na metriky, ktoré dobre vyzerajú v reporte, ale nemajú reálnu hodnotu pre biznis, rieši kliky, CTR, návštevnosť a zobrazenia, ale keď sa ho spýtaš, koľko peňazí reálne reklama prinesie, nevie ti vôbec odpovedať. Často nevie, aké máš marže, nezaujíma ho tvoj obchodný model a keď niečo nefunguje, hľadá výhovorky, že trh je zlý, konkurencia je silná alebo že reklamný systém má problém. Zlý PPC špecialista reaguje, ale nerozmýšľa strategicky. Dobrý PPC špecialista rozmýšľa úplne inak. Rozmýšľa nad tvojimi peniazmi tak, ako by boli jeho vlastné. Ja to často hovorím, že robím rozhodnutie tak, ako by to bola moja firma. Dobrý PPC špecialista presne vie, koľko môže stať jedna objednávka alebo lead, sleduje čísla, ktoré majú reálny vplyv na zisk a vie presne povedať, ktorú kampaň škálovať, ktorú optimalizovať a ktorú radšej vypnúť. Keď niečo nefunguje, nepríde s výhovorkou, ale s analýzou a návrhom riešenia a jasným ďalším krokom. Najväčší rozdiel medzi dobrým a zlým PPC špecialistom nie je v tom, koľko tlačidiel pozná v reklamnom systéme, ale v tom, ako rozmýšľa.
rozmýšľa. Zlý PPC špecialista rozmýšľa ako vykonávateľ úloh. Dobrý PPC špecialista rozmýšľa ako biznisový partner. Dobrý PPC špecialista veľmi často odhalí problémy aj mimo samotných kampaní. Ak reklama privádza ľudí, ale tí nekonvertujú, problém nemusí byť v reklame, ale vo webe, ponuke, cene alebo v obchodnom procese. A práve vtedy má PPC špecialista obrovskú hodnotu, pretože vie firme pomôcť rásť komplexne, nielen z pohľadu reklamy. Ak chceš, aby tvoje PPC kampane reálne fungovali, dobrý PPC špecialista nie je luxus, je to nevyhnutnosť. Nie je to človek, ktorý kliká kampane, ale niekto, kto rozumie biznisu, pracuje s dátami a rozmýšľa ako podnikateľ. Ešte jedna vec, poviem úplne na rovinu, neplatie agentúry za odrobené hodiny, ale platie ich za výsledky. Ak sa ti video páčilo, niečo nové si sa dozvedel, tak daj like, poprípade odber na môj kanál.